Dovolenka. Pre väčšinu z nás bežná súčasť leta. Kolegovia sa počas obedných pauz rozprávajú o tom, kam sa na dovolenku chystajú, kde už boli, kde sa im páčilo, čo by odporúčili. Odkedy ale vlastne na tie dovolenky chodíme? A kam sme na ne začali chodiť? Na toto nám už odpovie naša dnešná hostka, historička a etnologička Katarína Nádaská. Moje meno je Veronika Homolová-Tótová a som editorkou Joj History. Pani Nadeska, vítejte u nás. Dobrý deň. Ako to teda bolo s tými dovolenkami? Keď sa pozrieme do tej histórie, tak pravdepodobne to cestovanie za zábavou, poznaním a oddychom bolo teda vtedy bežné len pre šlachtu. Áno, je to presne tak, ako hovoríte. A je teda zaujímavé, že Rakúskorská monarchia bola naozaj čo do rozlohy obrovská krajina a zase šlachta bola taká internacionálna. To znamená, že bola bola spriaznená rodovo, to politikou a podobne. Takže tam boli, to sa týkalo teda aj, aj nielen rakúskej šlachty, ale aj našej uhorskej, že mali teda oveľa väčšie možnosti chodiť na tzv. Tie dovolenky, ale tak sa to dovolenky, ale na prázdniny. Naozaj do zahraničia veľmi obľúbené bolo, bolo Kapri, Benátky, Toskánsko, Grécko potom kúpele, Baden-Baden, Bad Ischl, čo je v Rakúsku, ale aj Záhreb, Rieka, Krk, ja neviem, proste tie letoviská v Chorvátsku, ktoré my dnes poznáme, tak to bolo kedysi, kedysi súčasťou monarchie, čiže tam sa chodilo ako úplne bežne, no a samozrejme aj naše kúpele, železné, korytnica, Tatranská lomnica, Tatranská kotlina, potom Karlové váry samozrejme. Takže tých miest, kam chodiť skôr, lebo sa to tak rozdelovalo, že ísť do kúpelov, to boli samozrejme liečebné procedúry, ale malo to aj takúto veľmi príjemnú spoločenskú stránku. A potom teda, lebo aj, aj na, na Kapri alebo do Grecka sa chodievalo keď ani v šlachte sa, sa teda nevyhýbali choroby samozrejme, takže tam sa chodevalo za slnkom a obyčajne väčšina, aj ohorská šlachta tam mala nejaké malé v, také tie rekreačné domy, ako sa to nazýva, alebo výlky letoviska. Letoviska, áno, kde teda si chodevali do vlastného, alebo teda tým, ako som povedal, že tie rodiny šlachtické boli spriaznené, tak nebol proste problém prísť aj do nejakej rodiny, kde, kde sa vyslovene tešili, lebo to bola zároveň veľká aj taká spoločenská udalosť tých, v tej sezóne, v tých letoviskách to žilo naozaj a ľudia sa tam zoznamovali. No a potom by som ešte povedal, že koncom 19. storočia napríklad tak vzniká aj uhorský karpatský spolok a začínajú sa objavovať, šlachta objavuje aj vysoké Tatry, nielen ako kúpele, ale napríklad ako šport. To znamená, že začínajú sa podnikať také tie prvé vysokohorské túry aj na našom území. A takisto koncom 19. storočia mnohé uhorské šlachtické rodiny, a to bola taká móda, by som povedal, že nielen morské šlachty, ale také celo európske šlachty. Totižto v Egypte sa napríklad začína s vykopávkami no prvými, takže mnoho morských šlachticov bolo takí amatérskí archeológovia, ktorí teda tam podnikali výpravy do Egypta, do Indie sa chodilo, do Afriky a z toho potom si šlachtici prinašali rôzne um, také suveníry, ktoré si potom zriadovali um, v tých svojich kašteloch také um, malé muzea kuriozit to nazvime. Čiže aj v súčasnosti um, mnohé muzea na Slovensku vlastnia také rarity, aby som napríklad spomenula, že... A viacerí šlachtici si priniesli malých mumifikovaných krokodilov z Egypta, ale krokodil je tam ako posvetné zviera a teda aj dnes sa pri nejakej výstave s nimi môžu navštívnici stretnúť, takže veľmi zaujímavé veci samozrejme fungovali. Už dá sa povedať, že to 19. storočie bolo také, také storočie cestovateľské, a týkalo sa to potom postupne aj, aj mešťanov, veď ja neviem, zoberme si Ludovita Štúra, ten tiež vlastne bol vynikajúci športovec, on keď pôsobil v prešporku, tak jazdil na koni, každé ráno chodieval veslovať na Dunaj so svojimi priateľmi, nielen sa nám tak zafixovala taká tá vychádzka na devín, pamäti hodná, ale oni chodievali do tej prírody veľmi často, čiže v podstate pestovali turistiku, takže začína to byť už v takéto obdobie, kedy ten šport a objavovanie nových krajín, alebo aspoň teda cestovanie v, tam, kde sa to dalo, tak vlastne objavuje aj nielen šlachta, ale teda aj mešťania. Čiže v ktorom období je to také, že už je to naozaj rozšírené na to, aby sme mohli povedať, že kedy tí bežní ľudia začali chodiť teda na tie dovolenky? No tak bežní ľudia, tam si musíme trošku ešte počkať. Zase je taký, taká, taký zlom koniec druhej svetovej vojny a to, že po druhej svetovej vojne prichádzajú obdobia, ktoré môžeme nazvať, že je také kontroverzné, to, boli, to bolo znárodňovanie pôdy, vznik nových polnospárských drústiev, to isté sa týkalo znárňovanie súkromných tovární, vzniká, vznikajú vlastne štátne podniky, štátne, všetko bolo zoštátnené. A tým pádom tí ľudia ale získavajú, teda ako pracujúci ich môžeme nazvať, alebo teda robotnícka trieda, ktorá, ktorá, potom, potom v 48. teda získala vlastne tú vládu a v, a aj, aj u nás. No a pracujúci za svoju prácu, si zaslúžili plácu, ale zaslúžili si aj oddych. A teraz, a to, takže vlastne by som povedal, že koniec tých 40. -tých rokov, začiatok 50. rokov sa už postupne vzniklo, to taká organizácia, ktorá dneska už neexistuje a mladým posluchačom to asi nič nepovie, sa to, že Revolučné odborové hnutie, ale to, to v podstate taká organizácia, ktorá mala aj na starosti v tých fabrikách, či už výrobných, nevýrobných, práve dovolenky. No a začalo sa investovať do stavby, teda nielen, že šlachta mala svoje letné sídla, ale vlastne aj pracujúci, ktorí si to viac zaslúžili, tak buď niektoré tie súkromné veľké vily, ktoré boli v Tatrách, v Vysokých Tatrách, tak tie sa znárodnili samozrejme a z toho vznikli potom aj mnohé také liečebné domy, ale aj sa investuje veľa. Stávajú sa rôzne tie zotavovne ROH. To boli na našom území, čiže v celom Československom bývalom a hlavne v tých horských oblastiach podhorských, kde tí pracujúci mali nárok na dovolenku platenú. To bolo rôzne, lebo vieme, že v tých 50. -tých rokoch boli také budovateľské roky, tam sa dokonca robilo aj soboty, že ten týždeň mm. pracovný bol 6 dňový a nedela bola voľná. Ale postupne, ako tie 5 ročnice ubiehali, tak sa vlastne začínalo, začínali mať nárok na takúto 14 dňovú dovolenku. A skutočne ono v tých 50. -tých rokoch tam sa dopriavalo tým pracujúcim, aby teda rodiny ich samozrejme išli práve do takýchto novo vzniknutých, novo otvorených hotelíkov a, a teda takých tých prevázok toho revolučného odborového hnutia, ktoré to tak spravovalo v rámci celého Československa. A bola to aj výhoda, pretože napríklad veľa ľudí zo Slovenska objavovalo České Beskydy alebo Jeseníky, alebo boli to také atraktívne miesta. No a potom boli, to pokračovalo teda ďalej, postupne v 60. -tých rokoch sa ten záber toho revolučného odvorového presunul trošku aj do zahraničia. Boli to, uh, leteli samozrejme krajiny RVHP, čiže také tie krajiny, lebo bola tu železná opona, bol ten socialistický blok a v rámci socialistického bloku sa mohlo chodiť aj na dovolenky Bulharsko, letelo Burgas, uh, bývalé krajiny Jugoslávie tiež teda. Uh, Rumúnsko, Mamája, a práve sa aj teda menia tie letoviska, lebo predtým, než vznikla železná opona, tak naozaj veľmi populárne bolo Taliansko, napríklad Benátky, ale aj to Toskánsko, a to bolo, hoci, hoci Taliansko teda veľmi dlho si udržiavalo ten charakter, tam boli mestské štáty veľmi dlho a ono sa ako jedna z posledných krajín akože zjednotila. Ale napríklad ako my, ako teda monarchia mala pomerne dobré kontakty, takže sa veľmi často jazdíval do Talianska, len po, pád železnej opony, teda ako bola, vznikla železná opona, tak tam vlastne sa to teda rozdelilo, že chodilo sa na dovolenke len do toho socialistického bloku, a takou luxusnou dovolenkou bola tá Juhoslávia, lebo tá <tínsky> patrila síce do sociálnického bloku, ale tam bolo také špecifické vedenie titovej tý, teda strany a vlády, ktorá trošku aj koketovala s tým západom, takže ísť povedzme do Juhoslávie a získať ten poukaz rekreačný bolo, bolo, fajn. No a bola možnosť získať potom tzv. devizový príslub a teda na základe toho náštíviť aj, aj nejaké tie letoviská v Taliansku. Rimini, povedzme, to tak letelo. My si dnes často myslíme, že naozaj to cestovanie do zahraničia sme ako keby objavili až po tom 89. Ale ja sa napríklad bežne stretávam s tým, že keď nakrúcame ľudí, ktorých teda nakrúcam z iných príčin, ako ľudí, ktorí prežili či už nacistické alebo komunistické prenasledovanie a pozeráme si ich rodinné albumy, tak tam nájdem fotografie z svadobných ciest ich rodičov niekedy v 30. rokoch a práve sú často z Talianska, z Benátok alebo prípadne ešte z Opatie alebo teda iných iných chorvátskych destinácií. To máte úplne, úplne pravdu, pretože počas tej prvej Československej republiky veľmi silnou vrstvou bola, boli ľudia v mestách a bola to inteligencia alebo aj teda obchodníci, tak ešte fungovalo súkromné vlastníctvo, čiže títo ľudia si mohli dovoliť práve dovolenku, povedzme nie na tri mesiace, ale naozaj na tie 2-3 týždne ísť, aby sa aj zrekrovali, ale aby aj povedzme niečo zažili a videli niečo nové. To, bol to úplný štandard. Teda. A samozrejme nehovoriac o tom, že také mnohé kúpele u nás, ja neviem, Trenčianské teplice. To boli, to vychyrené kúpele, ktoré boli na veľmi vysokej úrovni. A v samotnej Trenči, na to okolie, tam boli také tie známe kúpaliska, kúpeľné domy a podobne, čiže malo to veľmi dobrú úroveň. A bolo tam piešťanie, tak tam bolo veľmi veľa zahraničných hostí, ale takisto sa chodievalo aj počas prvej Československej republiky práve napríklad do Karlových várov, uh -huh. takisto Františkové lázne. Čiže bežne aj na služob, teda nielen na svadobné cesty, ale chodevalo sa tam doslova ako dovolenka spojená práve s tým kúpeľným pobytom. Chápem. A dá sa vlastne povedať respektíve, a dnes keď vlastne na tú dovolenku ideme, tak častokrát sa obliekame, tak povedala by som, až viac ležerne ako bežne, keď ideme teda do práce, čo je pre nás prirodzené, alebo športovo, keď chodíme teda objavovať nejaké tie prírodné krásy. A z tých albumov, ktoré poznám ja, a z tých dovoleniek, ktoré teda boli, povedzme, ešte počas tej prvej Československej republiky, vidno, že tí ľudia si minimálne zo sebou vzali aj elegantné oblečenie a napríklad si najali na mieste fotografa, ktorý ich na tom mieste fotil. Áno, to je vynikajúci postreh. Ja by som že zase stačí, kedy pôjdeme na prelom 19. a 20. storočia, tak keď sa išlo do kúpeľov, tam sa chodevalo na tú kúpeľnú sezónu tri a viac mesiacov, tak e, o športových veciach veľmi by som ani nehovorila. To boli vyslovene elegantné veci na denné použitie a potom teda rôzne plesové, bálové, roby. A to, to viete, to, to, máme tak aj napríklad kedy si nie tak dávno to bolo, že ženy, e, aj keď jazdili na koni, tak jazdili v dámskom sedle. Samozrejme, tá jazda bola tomu prispôsobená a v sukniach. A dokonca aj e, keď som spomínali sme ten uhorský karpatský spolok, tak tam tiež také prvé výstupy žien na nejaké, na nejaké teda, nie, to byť zrovna Gerlachovské štída, ale proste na výstupy na nejaké pohory a kopčeky boli v sukniach. Tá sukňa dlhá, dlhá proste sukňa, to bolo, bol základ. Tí nohavice sa tak veľmi, už jen veľmi, veľmi pomaličky uchytili. Čiže áno, bolo to tak, že uh, prevažne, lebo, lebo viete, uh, či to boli letoviská, alebo to boli uh, tie kúpale, tak to mali také tie promenády, kde proste tí no, ľudia sa naozaj chodevali špacírovať a boli veľmi elegantne oblečení, ako elegantné oblečenie ani nebolo. Dámy nosili dokonca aj také dámske paličky paličky vychádzkové. Dáma bez klobúka nebolo možné, aby ste ju stretli. Takže áno, bolo to tak a presne samozrejme okrem iného práve v tých letoviskách boli fotografi, ktorí boli veľmi dobrí. Dokázali či už ateliérové fotky, alebo už potom aj také fotky improvizované urobiť priamo z, z tom letovisku, teda na tej promenáde. A to sa považovalo za takú povinnosť, teda mať fotku. A keď sme teda spomínali tie trenčanské teplice, a dostanem sa k tomu, ale začneme teda takouto otázkou. Keď teda hovoríme o tom, že začalo cestovať viac ľudí a nielen teda do týchto kúpeľných mestečiek alebo do takýchto destinácií, museli sa tomu nejakým spôsobom a, a, vieme povedať, akým sa, a kedy sa najviac tomu teda prispôsobovali tie služby. To znamená, že vznikli nejaké nové penzióny, hotely, reštaurácie. No, najprv fungovali tzv zájazdné hostince. Zájazdné hostince, lebo tak, viete, mali sme, nemali sme tie autostrády a diálnice a cesty prvé triedy, ale však život fungoval aj pred 200 rokmi, tak pošta fungovala samozrejme. A ľudia sa prepravovali kočmi, či už súkromnými kočmi, alebo nájomnými kočmi. A teda keď chudobný rolník išiel dať syna študovať za kňaza, tak na voze hej, si niekoho najal, alebo ho doviezol, čiže ten spôsob fungoval. A pre, pre, keď sa išlo na takú dlhšiu cestu, na, na koči, tak vlastne sa prenocovalo v tom zájaznom hostinci, čiže to je taká kombinácia, kde bolo postarané aj o zvieratá, o tie kone, bolo treba vypriahnuť a teda samozrejme, aby si aj ten kôň oddychol, najedol sa. A potom a samozrejme aj o, o, o ľudí, čiže bolo možné dostať pokrm na úrovni a keď cestovala šlachta, tak tam sa Uh, vždy ten zajazdný hostinec tam bolo možné aj prespať a teda boli tam aj také luxusnejšie izby, ktoré si potom tí bohači priplatili. No a samozrejme tie miesta dovoleniek uh, pred, uh, počas monarchie, tak uh, šlachta mala svoje sídla, čiže tam to súkromie bolo, ale keď už potom boli také uh, tie kúpeľné domy, čiže bavíme sa už o tie 20. 30. roky 20. storočia, tak uh, uh, tým ľuďom, keď hovoríme, že tam boli nejaké spoločné sociálne zariadenia, tak zase pokiaľ sa bavíme o šlachte, tak tí používali také prenosné toaletné stoličky, čiže nemuseli, neboli odkázané na to, aby chodili na tie spoločné sociálne zariadenia, a keď sme hovorili už o tom po tom roku 45-48, keď teda sa, buď sa znárodnili tie domy kúpeľné, ktoré už stali, tak tým ľuďom to nevadilo. Proste jednoducho do, trošku iné štandardy boli v, ako ako, ako dnes, no dnes to už samozrejme je nemysliteľné, ale viete, lebo v mestách napríklad, dneska sa nám už aj vytráca ten spôsob bývania, taký pavlačový spôsob bývania, kde napríklad bola toaleta pre celú pavlač jedna. V mestách to aj v Bratislave to bolo kedysi bežný tý bývania v Prahe, tak isto, čiže ľudia, prečo nebolo nič také nové, teda, ale ako hovorím, že takí tí, tí majetnejší, tak tí si so sebou viezli no, aj také tie toaletné stoličky, kde, ktoré boli určené práve preto, aby, alebo k tomu účelu, aby nemuseli navštevovať tieto spoločné sociálne zariadenia. Áno, to bolo také bežné, lebo keď ste spomínali tie trenčanské teplice, napríklad ten krásny kúpeľný dom Machnáč, ktorý teda bol naozaj krásna, moderná stavba a tiež pre celú jednu, uh, celú jednu chodbu vlastne tam boli spoločné sociálne zariadenia, čo je práve teraz napríklad problém pri jeho rekonštrukcii, že pamiatkári vlastne nechcú, aby sa zasahovalo do toho pôvodného stavu a dnes už by do toho hotela normálne ako, najmä tomu, že luxusného alebo teda vyššej triedy, nikto nešiel, keby mal teda spoločné toalety a spoločnú kúpeľňu. Áno, tak je, je to celkom prirodzené, ono to viaže na seba potom aj také tie technické riešenia, že bolo by v tom čase, v danom, keď sa ten hotel staval, tak alebo ten kúpeľný dom, tak bolo predsa len obťažné budovať sociálne zariadenie v každej izbe, lebo to súvisia s tým technické veci, ťahanie potruby a podobne, takže bolo to takto jednoduchšie a najvyššie si povedzme, že niektoré tie sociálne zariadenia ani nemali ešte ten splachovací systém, bol tam taký ten ručný splachovací systém, vedro s vodou a tak ďalej, čiže dnes je to rarita samozrejme, no. to je ako keď Európan ide ide povedzme do, do Orientu a teda zistí, to, tom sa tak hovorí, myslím, že nejaké turecké záchody sa tomu hovorí, ale že ja som napríklad tiež sama bola veľmi zarazená, že som sa s tým stretla nie tak dávno a prvýkrát a bola som úplne zdesená, že bože. A tak mi hovorí, že normálna vec a stretla som sa s tým aj vo, na juhu Francúzska, čo je teda vyspelá oblasť, ale proste sú tam dedinky kde vlastne sú to také verejné toalety, a tak, ale máte tvorené toaleto tak, že mne to vyrazilo dých. No ale je to, a teda domáci, keď som sa s nimi o tom rozprávala, to je normálna vec. Hej. Čiže No, tak môžeme o tom rozprávať, že, ako sa hovorí iný kraj, iný mrav. <rý> Vy ste to už vlastne dnes spomínali, že k tomu najväčšiemu rozmachu vlastne v Československu, keď teda nehovoríme o prvej Československej republike, ale, ale teda už po vojne, došlo práve po znárodňovaní a po vzniku ROH, teda tej organizácie, ktorá organizovala vlastne takéto zájazdy. Ja mám tiež takú skúsenosť s pamätničkou, ktorá hovorí o tom, že jej otec bol strašne nešťastný z toho, že ho teda donútili do toho družstva vstúpiť ale jediná dobrá vec, ktorú on teda vnímal že im to prinieslo, bolo práve to že sa s rodinou konečne dostal na dovolenku lebo už sa nemusel on starať o ten dobytok nemusel za seba vlastne nájsť domov na to hospodárstvo, tú náhradu ale vlastne vždy tam v tom IRD bolo tie zvieratá postarané Áno, to bol, to bol významný faktor ale faktor druhý veľmi významný bol aj ten, že lebo naozaj tie poukážky na tú dovolenku vlastne sa pridelovali tak robotníkom ako aj rolníkom a druhý významný faktor bol ten, že tieto dovolenky boli zadarmo. To znamená, že ten človek, ten účastník nemusel v podstate nič platiť. Mal to vlastne ako, ako za, za tú svoju odmenu, za tú svoju prácu a, a na zatávanie teda, samozrejme. Alebo sa platilo naozaj len nejaký, nejaký smiešný poplatok. A to sa týkal, a to je ešte potom taká ďalšia vec, ktorú sme aj nenačali, lebo bavili sme sa, že dovolenky, ale teda týkalo sa to aj deti, pretože nám tu vznikli tzv. pionierské tábory. Hej? A to bolo presne o tom, že deti mali možnosť ísť teda do takého plneského tábora, zase niekde tie mestské deti chodevali niekam do hvor, kde za naozaj smiešný poplatok to dieťa s tými kamarátmi, vrstovníkmi tam mohol stráviť 2 až 3 týždne. Ja za moje éry si pamätám, že boli rodičia, ktorí presne mali nezbedných chlapcov, synov, tak im objednali, potom sa priplácalo, keď chceli dlhšie troj, objednali im na 2 mesiace. Vy chlapci boli v pionierskom tábore, ale tie deti si to užívali, boli a mali rôzne hry a súťaže a podobne a tí rodičia by si teda uh, mohli stráviť dovolenku bez detí a trochu si oddychnúť, takže tie kombinácie boli rôzne, ale tak ako boli rekreácie pre dospelých a pre rodiny, uh, samozrejme, alebo na tú rekreáciu išli celé rodiny, tak potom boli aj takéto špecifické zariadenia, ktoré sa týkali len detí na, na to leto a to boli teda tie pionierské tábory. Mm -hmm. Ja si pamätám, pred pár rokmi Slovenská národná galéria vystavovala také fotografie, ktoré sa týkali teda aj začiatky dovoleniek na Slovensku. Presne tam boli fotky z vysokých tatier, ako ste spomínali, z kúpeľných domov. A bola tam napríklad fotka Martina Benku v plavkách, toho známeho, veľmi oceňovaného teda maliara. A akým spôsobom vlastne slovenská spoločnosť, pravdepodobne bude rozdiel medzi tom Meskova a teda vidieckou, reagovala vlastne na tie plavky a na to, na to odhalovanie tela teda pri, pri plávaní na plážach. No, je teda zaujímavé, ja len tak veľmi krátko zbehnem do Antiky, že v tom antickom svete a tie ženy, tam samozrejme teda ale treba brať do úvahy to, že sa kúpali zvlášť ženy, zvlášť muži, ale ženy napríklad používali buď sa kúpali nahe, alebo teda len také veľmi jednoduché, ako by som to nazvala, vyzeralo to naozaj ako také mini bikinky, hej, čiže v tom antickom svete to bolo, tá nahota tam bol trošku iný, iný význam. Ale potom vlastne tým, že stredovek bol taký prudérny, tak to, to prinieslo, napríklad keď si zoberieme v 17. storočí sa už objavujú, objavuje blahodárna, blahodárny účinok minerálnych prameňov, ktorých napríklad my sme v Uhorsku teda mali požehnanie, to boli také naozaj, nemuseli to byť ani kúpele, ale boli to v podstate tie prámenie, kde sa chodievalo na tie procedúry, na, tie, na to kúpanie. A tam máme teda, či už fotografie sú skôr zriedkavejšie z konca 17. storočia, sú malby, ktoré sa zachovali, kde tie ženy sa kúpali, to boli ja, normálne šaty, proste by som povedala dlhé, dlhé rukavy, hlava zakrytá, čiže myslím si, že nič komfortné, musel to byť veľký aj diskomfort, a tie, to boli také akože kúpacie šaty a dokonca potom, keď sa už v 18. storočí to fungovalo, hlavne na to sa týkalo tých primovských letovísk, že tam boli také kúpacie stroje, normálne, že kabinka drevená, kone ťahali alebo sa to tlačilo do, trošku viac do, do tej vody, do toho mora a tam teda sedela tá dáma, ktorá tam mala takéto súkromie, že, že proste... Mohla, nemusela ani zísť, z tej kabinky, proste bola trošku sa tam podšlapka v tej vode. A tiež, a tam to bolo teda zaujímavé, že dámy, ktoré vyšli z toho kúpacieho stroja, tak mali tie dlhé šaty a ešte na nich mali na lemoch našité závažia, aby predsa ani, lebo viete to, akože ani kúsoček nôžky ne, nebolo treba vidieť, že upeté šaty ku krku a to závažie ich ešte ťahalo, takže tiež asi nie veľmi komfortné. No a... Takže ani plávať, len šlapkať naozaj. No a zaujímavá potom bola viktorianská éra, ktorá trošičku sa to, tie kupacie šaty, už sa tam začínajú trošičku meniť. To znamená, že boli uh, celé, ale už boli krátke rukavy, lebo predtým to boli aj dlhé rukavy, už boli krátke rukavy, trošičku sa to skrátilo, závažia ešte zostávali, <laughs> sa to nedvihlo, ale uh, na konci viktorianskej éry sa nám už teda objavuje aj to, že tým, že sa tie kúpacie šaty skrátili často, to boli také šaty a tá suknička bola nadkolená, tak aby sa to trošku vykompenzovalo, tak vznikli tzv. kúpacie nohavice pre ženy. Čiže tie ženy si ešte dávali pod to také nohavice, ktoré nemuseli byť úplne dlhé, tam už im bolo trošku počlenky vidieť, ale bol to akoby posun. No a je teda, Zaujímavé, že v, 20., v začiatkom 20. storočia, čo by sme ani nemysleli, ale napríklad v Spojených štátoch amerických bola tá prúdernosť, čo sa týkalo kúpania, taká silná, že existovala plavková policia, ktorá presne merala tým, a to sa týkalo všetko len žien, že teda tej plavkové policie utvorili muži, ktorí normálne s pravidkom, s nejakým metrom chodili a teda merali, že bolo presne dané, že koľko tá tá suknička mm -hmm. môže mať a, a keď teda niekto mal kráčiu, tak proste nemohol na tú pláž ísť. No a, ale potom už teda e, začiatkom 20. storočia už sa e, trošku aj menia. E, kúpacie šaty začínajú mať už taký, takú formu plávek a to bolo dané kvôli tomu, že ženy už začínali aktívne športovať, ako boli plávkyne. A samozrejme, že podávať nejaký výkon v takých tých dlhých šatách, ktoré vám nasiaknú vodou a sú ako centy, sa nedalo. Takže začínajú prichádzať v tých koncom 20. -tých, 30. -tých rokov už boli jednodielne plávky, ale nie také, ako dnes poznáme. ale bolo to také tielko a šortky pod tesne, tesne nad kolena, napríklad v 1900, Už skôr v 1912 boli ako keby takéto plavecké úbory pre ženy, aktívne plávky. No a v 30. rokoch 20. storočia sa tie šortky plavecké skracujú, čiže sú kračšie. No a v 1946. prvýkrát vznikli bikiny. A to pomenovanie, lebo tam na atole bikiny sa robili nejaké pokusy s bráňami a ten tvorca bol muž tých bikin teda to pomenovalo bikiny kvôli tomu, že má to byť bomba vo svete mužov. Tak to sa také zvláštne, zvláštny pohľad. Bikiny, ktoré mali uľahčiť vlastne športovanie ženám, ale boli určené na pokochanie sa mužského pohľadu, preto sa aj tak volali. Avšak Nikto si ich nechcel obliecť zo žien, tak aj na to uvádzanie bolo také, že ten autor si musel zaplatiť kej kabaretnej tanečnici, aby tá bola ochotná si teda obliec a Ale to sme v 46. ale povedzme v 65. už to potom to už išlo samozrejme rýchlejšie. To v 1965. zase, ale tam je aj vplyv chemického priemyslu, že teda vznikajú syntetické vlákna a podobne. Takže už boli elastické jednodielné plávky také ako aj dnes poznáme, ale začali, dáma si mohla vybrať či jednodielné alebo dvodielne plávky. No a v 1970 roku, to je tiež taký zlom, pretože prvýkrát sa objavujú v predaji tzv. povrázkové bikiny, čiže porád by som, že ešte také úspornejšie ako tie, tie normálne bikiny. No a 80. -te, 90. -te roky v podstate 20. storočia to boli bikiny s takým až odhaleným pozadím, by som povedala. A potom aj taký seriál Baywatch, ktorý bol v americké produkcii, tam bol to o zachránaroch a tam teda sa veľmi ujali tie ženské plávky, ktoré boli vlastne jednodielné, ale teda boli tak vykrojené, že tie prednosti toho pozadia bolo vidieť, boli veľmi populárne. No, dnes teda a si dámy samozrejme môžu vybrať podľa chuti a postave. A u mužov to teda, ten vývoj bol taký oveľa rýchlejší a jednoznačnejší, pretože poznáme aj také Napríklad v začiatkom 20. storočia aj muži nosili jednodielné pánske plávky. A tie tie boli také komickejšie. Tam tam samozrejme záviselo aj od postavy toho muža, ale potom veľmi rýchlo prišli normálne jednodielné klasické mužské plávky. Čiže nebol problém s mužskou hruďou, alebo keď to takto nazveme. Ale tie ženy to veľmi, veľmi teda dlho držalo v tom zahalení. No, ale tak by sme sa vrátili k tej fotografii toho spomínaného Martina a Benku a teda však nebol sám, lebo 20. 30. roky o, už sa fotografovalo a už mnohí umelci mali samozrejme aj svoj vlastný fotoaparát, čiže si robili práve snímky, povedzme aj z kúpelov alebo zo svojich dovoleniek a, a teda objavíme tam často aj takéto zaujímavé fotografie, ktoré sú dnes plne bežné. A ja by som ešte možno takú krátku poznámku raz som tiež s takouto pamätničkou vlastne prezerala ten album a našli sme tam presne takúto dovolenku, myslím, že to bolo v Rumúnsku, tiež niekedy v 70 rokoch a na tej fotke bola jej babka v kroji a jej mama v takej typickej šatovej zástere, čo kedy si teda ženy nosili a obidve stáli vo vode len tak akože počlenky a ja som sa jej pýtala, že a je to teda kvôli tomu, že by sa hambili vyzliec, tak ona povedala, že u babky iste, teda že ona by sa nikdy pred cudzými mužmi takto nevyzliekla, ale že mama kvôli tomu, že vlastne nevedela plávať. Áno, um, uh, to je, uh, to bolo aj dosť časté, že aj ženy, ktoré v tých začiatkoch, teda tých možností ísť na tú rekreáciu, povedzme, ako sme spomínali, do toho Rumúnska bolo veľmi populárne, alebo od Pulharsko, tak to boli ženy už vtedy v takom vyššom veku a boli tam naozaj prvýkrát, boli očarené, od more je samé o sebe nádherné, ale tam sa nedá hovoriť o tom kúpaní a je to, to bolo to úplne bežné, že proste sa len tak čľapkali, že ona sedeli oblečené, ale také ľahšie obleky mali na sebe a, a teda sa nekúpali, ale len si, si tak nohy močili, čliapkali sa, ale mali z toho rovnako veľké potešenie a zážitok. Čiže kdežto už, povedzme, tie ich deti boli od malička naučené, pre ne už tie plavky neboli nič také zvláštne. Aj keď teda, ako sme hovorili, že tie strihy plaviek boli od takých tých cudnejších, až potom, tie bikiny sme spomínali, že to bolo považované za veľmi, veľmi necudné. Ja, tak tá voda sa samozrejme menila, ale už aj v tých 60. -tých rokoch tá mladá generácia a deti postupne, pre nich to už bola samozrejmá vec, teda, že, že teda aj vedeli plávať, lebo tak zase treba povedať aj to, že napríklad u mužov, predsa len aj muži na vidieku, a aj začiatkom 20. storočia, tí chlapci sa skôr naučili plávať, pretože sa bláznili pri tých riečkach a tak naučili sa plávať. U dievčat to bolo skôr zriedkavosťou, ak by dievča vedelo plávať ale postupne, tak ako, ako ženy teda sa dostávajú na vysoké školy, to sú zase tie 20. 30. roky 20. storočia a študujú, tak to plávanie, už aj v tej škole boli tie hodiny telesnej výchovy a to plávanie tam tiež bolo ako kej povinné, čiže sa naučili plávať. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste nám prišli porozprávať o histórii dovoleniek, ako sme začali dovolenkovať, kam sa chodilo na dovolenky kedysi bežne a dnes si myslíme, že my sme objavili tie, tie destinácie. Takže ešte raz ďakujem veľmi pekne, že ste prišli. Ďakujem aj ja za pozvanie. Ak vás zaujímajú historické témy, stante sa fanúšikom nášho Facebooku Joj Historie SK, nájdete tam množstvo zaujímavých historických tém. Ďakujeme, dovidenia a do počutia.